Dobrý deň. Dobrý deň. Vítame vás v experimentálnom štúdiu JASPIS. Dnes sa budeme zaoberať témou Sila je smerom tenosti. A hneď by som sa chcel opýtať, ako sa volá, keď tá jesená rodenosť slávila ešte za života našich predkov, keď ešte ako tak žili v slove pána. No, je to veľmi zaujímavé, pretože práve v tých praktických dennodenných situáciách bolo by to dnes ešte potrebnejšie, jak to bolo kedysi. Pretože to, čo sa hovorí, že človek má pamätať, aby deň sviatočný svetil. A treba rozlišovať, že človek môže byť materialista vo viere, to znamená materialisticky robí nejaké fyzikálne úkony, ale neznamená, že duchom nemyslí na klobásu. Hej. A rozlišovať duchovné deje. Svetiť sviatočný deň nestačí fyzické telo z bodu A preniesť do bodu B. Posvetiť znamená zrekapitulovať si ten týždeň. Prečo týždeň? Lebo ten sa dá ešte pamätať. Hej, 6 dní dozadu. Čo som spravil, čo bolo dobre, čo bolo zlé. A 6 dní dopredu naplánovať konkrétne, prakticky, že čo koho všetkého stretnem, čo môžem rozvíjať, to, čo sa mi už darilo minulý týždeň, a čo môžem naprávať, čo som pokazil minulý týždeň. Čiže keď takto človek žije týždeň čo týždeň, môžete si aj každý deň robiť tú rekapituláciu a prosiť si o sílu všemohúceho, aby sa mu lepšie darilo. A s Božou pomocou to lepšie ide, ale človek si musí uvedomiť, čo sa hovorí pred tým, že pomôž si človeče, aj Pán Boh ti pomôže. Človek musí niečo vykonať najskôr, aby tú silu dostal. Takže takáto rekapitulácia potom umožňuje, že človek má v živej pamäti všetky tie skúsenosti, čo sa mu podarilo a čo sa mu nepodarilo. No a aby si to nenechával pre seba, aby tým obohacoval aj druhých, tak nebolo, že oni, ja neviem, žali na poli, kosili, rabali, cepovali a tak ďalej. A tam sa rozprávali, že poď, dáme si cigaretku, čo tvoja žena, čo vychovávaš tie deti a poslúchajú ťa. My to nerobili týmto spôsobom ako dnes. Oni proste sa venovali naplno tej práci, ale vedeli, že potrebujú naplno sa venovať. Nie len tomu, že to zrno vymlátiť a dať do sýpky, aby bolo dostatok na zimu, na sejbu, aby bolo dostatok a tak ďalej, aby rod prežil, ale že majú zhromažďovať aj duchovné žatvy do sýpky, ale do duchovnej sýpky. Čiže ona nepotrebovala konkrétnu matériu. Hej. Oni si povedali, že ideme teraz dávať do duchovnej sýpky. No tak, čo kto zažil? A nerobili to hocikedy. Proste doznela žatva, doznelo leto, boli pozbierané plody, hej, či v lese, čo bytosti prírody spravili, alebo ľudskou činnosťou, vyriešené dožinky, hej, dožinkové slávnosti, jeseň nastúpila a sadli pod lípy. Nie náhodou, o tom si ešte povieme. Ale to gro, čo sa rozprávali, keď už pozemské veci mali, ako správené, o duchovných. A každý jeden mohol prispieť. Aj keď len jednu peknú vec sa mu podarilo za celý rok, tak povedal, viete, pamätáte sa, vtedy proste na jar toto a toto som započal a na jeseň vidíte všetci, ako žatva prišla, ako sa mi to podarilo. Tak Jožko, Ferkovi, dvaja proste tiež by sa vám to zišlo ako sol, tak zoberte si zo mňa príklad a prakticky vám teraz vysvetlím toto takto, toto takto. Hej? Čiže v tých praktických veciach to bolo nesmierne obohacujúce. Ale pozor, na rozdiel od dneška, poradiť mohol aj človek, ktorý nič pekné nespraví. Za predpokladu, že chcel poradiť, on v skutočnosti nevedel poradiť, čo majú robiť, ale vedel vystríhať, čo nemajú robiť. Čiže povedal, no viete, tento rok sa mi nič nepodarilo, ale vystríham vás, zvlášť Miša Joža. Vidím, že máte
chuť na bočné cestičky, jak ja, zoberte si zo mňa výstrahu. Viete, jak som dopadol. Viacere ženy ma nabádali, aby som nešiel tou cestou, išiel som tvrdo hlavo a zle som dopadol. Vidím vás dvoch, že koketujete s touto myšlienkou. Nemôžem vám to zakázať. Ale hovorím vám, nech moje trápenie je vám výstrahou, aby ste to nerobili. Čiže toto boli praktické skúsenosti z toho života. Niekto to mal vo výchove deti, niekto to mal spolupôsobenia mužského ženského princípu, niekto to mal starostlivosť o dobytok. Čiže odovzdávali si mnoho kvalitných praktických skúseností, ktoré boli prežité, čiže vnútorne prežité. Nebolo to memorované, jak dnes, že tu máte knihu, fyzika, biológia, chémia, čo iní vymysleli a sa namemorujete. Oni spoluprežívali tí ľudia s tými diskutujúcimi ich život. Čiže bol to priamo autor, ktorý to zažil. Dalo sa na ňo napojiť, dalo sa aj poplakať, aj zasmiať na tom. Spoluprežili to a stalo sa to ich vlastníctvo. Memorované nikdy není vlastníctvo. Vlastníctvo je len prežité. Čiže v tomto procese prežívali vlastne tie slávnosti jednocenného somovrátu a žili a rozprávali sa nie náhodou pod lipami. Lipa sa hovorí, že je v originále to bolo, že strom slovenský, teraz strom slovanský. Treba vidieť v histórii, kde sa to Ačko a prečo zmenilo na, teda to Ečko zmenilo na Ačko nakoniec. Prečo Sloveni sa nazvali Slovákmi, ale treba jasne a zretelne povedať, že tie lípy majú svoju veľkú úlohu. Jesenná rovnodennosť totiž to delí, teplá energie od jarnej rovnodennosti od barana, prídeme až po pannu, hej, od červenej po olivovo-zelenú. A predeluje proces prechodu z teplých farieb do studených. Hej, človek pozná saunu, pozná všeličo, hej, prechody. A väčšina ľudí má radšej prechod zo zimy do tepla, že vonku je zima, trasie sa, rýchlo sa ponáhla domov, trošku sa zahreje, príde domov, zakúrené a aj teplúčko. Málo kto sa teší na zimu. To, že otúžujeme a používame saunu a po nej, po tej horúcej ideme do studenej vody, to není, že každý večer si sadneme pri piecku a povieme si a idem trošku na dve hodinky pomrznúť vo. Naši predkovia to nielen vedeli, ak my to vieme, ale chystali svoje telička, keďže vedeli, že na jarnú rovnodennosť je ten prechod do studených energií, má posledná teplá energia, olivovo-zelená, teda padná olivovo-zelená a váha je už zelená, prvá studená až po rybu fialovú. Čiže tento prechod vedeli, že aj ich telička fyzické sú rozhorúčené z toho leta a treba ich schladiť. Do dnes deň, lebo kým nebol acelpirín, veľmi často sa lipa používala na stiahnutie teploty fyzické, fyziologické. Má tento účinok, tí naši predkovia to vedeli, ale vedeli aj to, že vie schladiť aj tú rozhorúčenú energetiku, nielen fyziológiu. Či popíjaním lipového čajíku a sedením pod lipami prežiarili tie svoje organizmy tak, že boli nachystané na ten prerod do zimy, na tie zimné energie. Čo dneska sa dá tiež dosiahnuť nástupom znamenia panny, dať 2 týždne naozaj toho lipového čajíku a potom ďalšie 2 týždne zvýšený podiel rýb konzumovať. Ako veľakrát sme o tom hovorili, písali, proste to je taká vec, že kto to raz jeden rok skúša, tak už bude to praktizovať každý rok. Čiže oni vlastne dva v jednom, aj sedeli pod tými lipami, aj popíjali tam lipový čajík a súčasne tie žatvy ducha si navzájom odovzdávali a dávali ich do sýpok. Takže bolo to naozaj radosné pôsobenie, ktoré sa dá ako obnoviť aj dnes. Hej, nehovorím, že v krčmách, ale proste
Boli tu tie snahy viackrát, že skrčiem, kde chodili chlapi sa opíjať, sa stali spolky triezvosti a proste doniesli do tej budovy každý nejaké nárade, čo mal, nie každý mal všetko, jak dnes, keď by sme doniesli karbobrúsku, iný na vrtačku, ďalší na pílku elektrickú a je to tam a každý tam môže ísť, stoličku si opraviť alebo proste vyrobiť nábytok alebo čokoľvek. Hej, je možné aj iným spôsobom začať využívať ten čas aj k fyzickej, praktickej činnosti, aj k výmene tých duchovných skúseností. Je to naozaj len na nás, či to konečne využijeme. A navyše samozrejme, tak jak židovská kultúra dodnes deň oslavuje 4 nové roky, jarná rovnodennosť, jesenná rovnodennosť, zimný slnovrat a ten účtovný nový rok od 1.1. Takisto to robili aj naši predkovia a ďalšie kultúry a práve na jesennú rovnodennosť začína Perúnovo kolo. Tak jak je rok rozdelený na 12 znamení od barana, od jarnej rovnodennosti po rybu jesennej, tak mali naši predkovia rozdelený ten rok od jesennej rovnodennosti, od myši až po svinu. Hej, mnohí ľudia proste stále hovoria, že to sú čínske znamenia. Oni sa rovnako dajú nazvať čínskymi, indickými alebo slovenskými, pretože aj naši predkovia ich poznali, nielen Číňania. Vždy ľudia chcú ako dôkazy, hej, sú naučení z vedeckého sveta, ako podporiť dôkazmi, nejakú teóriu, nejaké tvrdenie. Hej, dôkazov je veľa. Prečo sa do týchto zvierat čínskeho takzvaného horoskopu najviac nadáva na Slovensku? To je taká svinia, a ten šteká jak pes, to je taká opica, to je taká koza, a sa bojí jak myš, to je taký potkan. Hej, proste naparuje sa ako kohút na spätisku. Vždy proste tieto veci, to dnes deň, sa tradujú, ale počiatok majú nie v tých zlých veci, alebo znamenie je Boží dar, znamenie nie je zlé. Ale človek dar toho znamenia, dar sviní, láska hýbe svetom, môže používať tak, že vytvára tvorivosťou proste pre druhých niečo krásne, alebo ten dar voči ním zneužije. Až ten zneužitý dar, vládcu znamenia svine, hej, sa potom pripísal chudiatku svine, ktorá za to nemôže. Hej, že to je taká svinia. Naopak, lásky plnému človeku by sa malo hovoriť, keby sme chceli dôsledný. Pozrite sa, toto je tento človek, taká svinia. Ten tú lásku správne sprostredkováva, jak to znamenie svine hovorí. To je ozajstná svinia. Akože keby to poznanie sa zachovalo, snažíme sa ho kriesiť, a práve na tú jesennú rovnodennosť začína nový kolobeh, hej, od jesennej do jesennej, od myšky, cez hej, píka, tigra, zajaca a tak ďalej, až po svinku. A čo prakticky by mal človek počas a pred a po tej jesennej rovnodennosti robiť v dnešnej dobe, aby teda to slávil alebo robil to, čo od ňa je požadované? Prakticky sú dve cesty ku svetlu. Jedna je mesačná, druhá je slnečná. Hej, naši predkovia ich tak nazývali, že pozrieme na mesiac, ktorý odráža svetlo, že môžeme rozumom proste si niečo zdôvodniť a snažiť sa to aplikovať, ako nájsť tú zákonnicu zaplikovať. Ideme cestičkou z dola nahor. Cez zmotu sa dostávame k duchu, prepúšťame mu informáciu, ktorý ju uchytí a použije. Alebo slnečnú cestu, čiže precítime, že niečo je správne a hľadáme rovno tým rozumom spôsob, ako to uskutočniť na zemi. Tá slnečná cesta je rýchlejšia, naši predkovia ju preferovali. Na školách žiaľ dnes sa nevyučuje mesačná cesta, vyučuje sa len memorovanie niečo, na čo prišli iní, čo nie je čistá mesačná cesta. Čiže v praktickom slova zmysle aj by bolo dobré to školstvo úplne ako reštaurovať úplne novým spôsobom,
aby ten potenciál, ktorý človek má, keď niekto ešte sa nevie dívať z dola na hor, aby mohol ísť pekne po stupienkoch z dola na hor a potom z hora na dol. A tu sú tie zodiaky veľmi dôležité. Kým prvý zodiak ukazuje vlastne tie fyzické záležitosti od barana po rybu, od jarnej rovnodennosti po jarnú rovnodennosť, viac ako o fyzickom svete, čo sa deje. Ten stredný zodiak, naši predkovia tento fyzicky nazývali svetoviedou, tento stredný, tie čínske znamenie Perúnov zodiak alebo Perúnov kruh, ten hovorí o tom, ako ísť tou mesačnou cestou z dola nahor. Hej, vládce znamenie myši hovorí, udržujú krb svojich myšlienok čistý. Nosnú vetu z posolstva grálu pána Immanuela. Pán Immanuel opísal túto vetu od vládcu znamenia myši. Alebo vládca znamenia myši opísal od neho. Hej, no je to tak, že vôľa všemohúceho je. Vládca znamenia myši sprostredkovala jej časť, že od vekov vlastne toto usmernenie smerom človeku išlo. Držujú krb svojich myšlienok čistý, používaj priťahovanie magnetické v tvorivosti len a z dola nahor pekne sa dostaneš do určitej sféry, kde pochopíš, že ako ľudský duch dokážeš ešte viac so silou všemohúceho a celé to z hora nadol začneš prežarovať a všetko to pôjde rýchlejšie slnečnou cestou. Čiže to je proces, ktorý sa dá aj dnes uskutočňovať pomerne jednoducho, aj keď teda v školách sa o tom neučí. To je otázka času, kedy to školstvo bude zreštaurované a bude musieť aj ono zachvievať sa v zákonoch, aby mohlo naďalej existovať. Teraz taká otázka ma napadá, že čo tu vlastne ostane, keď čo sme my ako ľudia vytvorili, čo tu vôbec ostane? Čo je to dobré, čo vlastne znesie tú silu svetla? To, čo sem týka. To je veľmi jednoduché. Ako pán Manuel na to povedal mnohokrát prednáška, že všetko musí byť nové. Inak povedané, že všetko sme pokazili, všetko máme vystavať na novo. A je tam taká malomyselnosť, keď človek si pozrie internet, tak má tam mnoho článkov, že sa modifikuje počasie, že sú zlé vakcíny, že sú zlé ečka v potravinách, že sú zlé lieky, že proste všetko nás zabíja. Nie, že zlé sú lieky, vakcíny a tak ďalej. My, keď sme zlí, tak si priťahujeme a umožňujeme rásť veľkému zlu. Stačí, že začneme sa snažiť byť dobrí a to všetko proste vykape. A to je to nové, proste na novo začať vedome, magneticky ako ľudský duch pôsobiť, formovať, tvorivo. Môžeme začať slovesa. Miesto neviem, nevládzem, nezvládnem, idem na to, žena moja, čo povieš, čo je dôležité, toto je dôležité, idem hľadať ako na to. Proste používať tvorivé slovesa. Hneď prvá vec, ktorú môže každý jeden človek, či bohatý alebo chudobný, hneď začať vyskúšať, že jak úžasne to funguje, jak si začne priťahovať úplne nový osud. Hneď. Oveľa, oveľa rýchlejšie. Ale to, čo sme my pokazili tým mozogáňom bez citu, hej, keď duch prestal riediť toho kojacenku v kôrne spoláčov vo všetkých, či si zoberieš školstvo, sociálny systém, všetko sa rozpadá. Všetko sa rozpadá. Hej, nie je z čoho platiť dôchodky, už proste málo ľudí sa rodí, no a naša generácia nebude kto mať robiť. Budeme to riešiť ako Nemci, teraz sú hrdí, že koľko migrantov, milióny prišlo, oni už majú vyriešený sociálny systém, lebo bude mať na nich kto robiť, lebo to sú pomerne mladí ľudia. No tak som zvedavý, či budú na nich robiť. Akože určite všetci sa tam hrnuli len preto, aby im vylepšovali demografickú krivku. Že tu je vec, ktorá proste v praxi ako je a môže ju robiť každý jeden človek. Začať slovesa, udržať krv myšlienok čistý. A ide tým od tej knižky, od tej jesennej rovnodennosti po ďalšiu jesennú rovnodennosť, až príde k tomu, že naozaj láska hýbe svetom,
príde k tomu poznaniu, že je ľudský duch. A tam vlastne sa preklopí, že vlastne on používal tie zákonitosti nielen v hmote, ale aj v tom spoločenskom procese a prišiel na to, že vlastne on ako ľudský duch má tú schopnosť magnetickej príťažlivosti a konečne až tu začne používať slnečnú cestu a ide tým posledným, tretím zodiakom, tým svárogovým, ako ho naš predkovia volali, od zimného slnovrátu, od ryby, po ďalší zimný slnovrát, po barana. Tento kolobeh poznajú ľudia už len v tom veľkom kolobehu, že je vek rýb a potom nejde vek barana, ale vek vodnára, vek kozorov a tak ďalej. Tak, jak sú veľké kolobehy, sú malé kolobehy, aj v malých kolobehoch naši predkovia poznali tento zodiak a poznali jeho duchovnú silu. Je to slnečná cesta, kde začíname fialovou, farbou ľudského ducha, ktorý s dokonalovaním sa dostáva k spoluprežívaniu a používaniu všetkých síl, ktoré sú vo stvorení, od tej duchovnej sféry fialovej až po vrch, hrad grálu, nádobu grálu, v ktorej to vrie ako červená krv. Proste to maximum, to najteplejšie žiarenie, aké môže vo stvorení byť. Čiže ide od tej rybičky fialovej, modrofialového vodnára a tak ďalej, až po toho červeného barana. A konečne v slnečnej ceste sa dívať z hora na to. Takže keď tá prednášočka k tomu opäť pomôže, no tak budeme veľmi radi. Ďakujeme. Dovidenia.